Priatelia, ja vám prajem krásny deň. Máme leto v plnom prúde, takže moje pazuchy sú dopotené. Každopádne, leto v plnom prúde, 48 stupňov v tieni, leto letuje ako sa dá. Za mojím chrbtom vidíte jeden z najkrajších hradov Slovenskej republiky, to znamená, že sme v Trenčíne. Tento štadión patrí miestnemu klubu AS Trenčín a dnes sa spolu pozrieme na jeden z najviac vybičovaných zápasov tohto kola, AS Trenčín versus Spartak Trnava. Poďme na to. No najskôr sa pozrieme do Nike Fanzone. Kamaráti, pred malou chvíľočkou nám začal zápas AS Trenčín versus Spartak Trnava. Je to súboj 10. s 3. Obidva týmy majú hrať o čo. Nečakal som, že to bude také teplo, fakt akože reálne ja som totálne dopotený. Je tu o mnoho teplejšie ako v Madride, v Chorvátsku, v Uzbekistane, v Čile, v New Yorku, Kalifornii, v Šamoríne a určite aj v Hurghade, to je jedno. Poďme si spoločiť zápas. No, kamoši, máme za sebou prvý polčas tohto zápasu. Trnava vyhráva 1-0 po krásnom zásahu Filipa Trela. Filip Trelo je inak jeden veľmi mladý prospekt, ktorý dostáva stále viac a viac šancu v kadri Spartaku. Vôbec sa im nedivím, pretože v posledných 2 alebo 3 zápasoch má viac ako 2 alebo 3 góly. Hej? Takže chcem povedať, že naozaj im to veľmi vychádza. Veľmi sa mi páči, keď tieto týmy dávajú šancu svojim odchovancom, ktorí proste fungujú v ich akadémii, hrávajú za ten daný klub už v podstate od malička a teraz 17, 18, 19 roční chalani proste dostávajú priestor v áčkových tímoch. Je to krásne, robí to Žilina, robí to Trnava, robí to Slovan. Je to krásne, je to super, je to zadozučinenie tvrdej práce tých mladých chalanov, je to sympatické, teším sa na to a možno práve o nich budeme niekedy počuť vo svetom futbale. Strelcom prvého gólu je Filip Trelo. A ja som mal takú podobnú prezývku mojej mamy. Ona volala, že Trulo. Nič? A počas prvého polčasu bolo naozaj famózne sledovať Spartakistov, pretože robili tam neskutočné veci. Ide to brutálna energia, proste tí hráči to musia cítiť. To si myslíte, že má najlepší fanklub? Do komentára. Kto tam má najviac komentárov? Tí majú najlepší fanklub. Vybavené. Vážený, otázka číslo 2, ešte mi napadla jedna vec. Keď sme sa bavili o tých mladých prospektoch a mladých hráčoch, talentoch rôznych daných tímov, kto je najlepší mladý hráč? Kto bude že najväčší objav tejto sezóny z tých najmladších? Ďalšie komentáre. Ja som zvedavý, ako to bude. Ja si myslím, že ten Filip Trelo má akože brutálny, ale že brutálny potenciál. A takisto aj slovanista Maroš. Tieto 2 mená si zapamätajte, na 100%. Teraz za nami došla pani, že chalani, ideme do šatne niečo natočiť, boli by ste ochotní, že jasné, ale že výmenou za to, že budeme ochotní a ideme točiť, že či môžem lašovať v šatniach. Tak ideme do šatne lašovať. Áno, už idem. Dobre, môžeme? Toto ti sem položím. No, takže peňaženky, kľúče. Kto má najlepšie auto tu? Nie, musíš zobrať. Zistím, určite. Drevák týždňa. Čo by som tu? Vážený, takto vyzerá, prosím pekne, šatňa. Je vidno, že to je mužská šatňa, je to cítiť hlavne, že to je mužská šatňa, ale je to príjemné, majú tu takýto mix orieškov z Lidla, to je jasné, to poznáme. Majú tu... tam je Jagermeister, to je cítiť v jonťačiku, ale akože pekné. A milý by vankúš, keby náhodou proste trebalo dať quick napík počas prestávky. Ľúbi sa mi, že paradoxne vedeli ste o tom, že v ženských šatniach býva o mnoho väčší bordel ako v mužských. Taký malý trik, ako to môžete zistiť, je, že choďte proste s frajerkami, choďte party a zoberte frajerky a poďte sa na ich izbu, na ich kufor. To vám veľa povie. Že si rýchlo skočím na večko a... Nie som opitý, to je jonťak. Trochu bekerovky nikdy nikoho nezabila, no Ježišmaria. Tak pán tréner, čo máte na sebe a koľko to stálo? Tak so zápasom som
Vyzeráme jak nejaký refresher alebo niečo takéto? Vy sa máte pýtať na priebeh zápasu a nie takéto trendy. Ďalšia otázka. Ako máte posunúť fotku v galérii? No dobre, akože keď musím reálne, hej, tak ako... Mám tu video svojej mamy, hej, no. Mali si podané? Bol váš tiket výherný? Samozrejme. Ale veď váš tým nevyhral. No Ďakujem veľmi pekne. Sarky, máme takú otázočku, že čo si myslíš, že kto bude taký naozaj, že veľmi, že najvýraznejší talent tejto sezóny? Tak za mňa, podľa mňa to bude od nás oslovanú Alexej Maroš. Podľa mňa už to ukazuje a ešte uvidíme veľa od neho. Ja som typoval, buď to bude, že Trelo, Kudlička, alebo to bude presne, že Maroš. Ale dobre, aspoň vidíš, že proste sa v tom vyznám a jednoducho je to vierohodné, akože tieto moje zdroje odo mňa. Takže díky moc. Sari, ahoj. Ja sa chystám vybehnúť holý na trávnik. Ma tu poznajú všetci, to som proste ja. Každopádne medzičasom sa náskok Trnavy zvyšuje na 2-0 a opäť ďalší mladý prospekt Kudlička skoruje. Takže môžeme porozmýšľať nad tým, že či to tá Trnava náhodou nemá tých mladých prospektov možno trošku viac ako ten Slovan a možno ešte viac ako hociaký iný tým Nikeligy. Každopádne stále platí. Kto je podľa vás najlepší mladý talent tejto sezóny? Píšte do komentárov. Teraz ti hovorím, chod dole, možno chytíme gól. 3 sekundy? Reálne, že 3 sekundy? Chod teraz, budeš ležať na tej tráve, dokým nezachytíš gól, rozumieš? To je Jovinečkov brat. Jovanovič, to je rodina. Serbia. Tak Zelinko, možno sa nám to aj podarí, že zachytíme nejaký gólik. Toč to prosím ťa, dobre? Buď tak dobrý. Máme po zápase Trenčínu a Spartaka. Spartak vyhral presvedčivo, dominantne 0-4. Zaslúžene. Tak je futbal, taká je hra. My sa vidíme pri nejakom ďalšom zápasíku, budem sa na vás veľmi tešiť. Nezabudnite, máme 2 otázky. Kto je najlepší prospekt tejto sezóny? Kto má najlepší fanklub? Dámy a páni, bolo mi cťou vás prevádzať týmto zápasom. Vidíme sa opäť niekde, kde nás zanesú vody. Teraz by sme to mohli ukončiť tak, že proste mega akože že proste zmizne. Dobre, super, topka.